Liz Ravenhall bola jednou z milióna ďalších dievčat, ktoré si svoj svadobný deň naplánovali do najmenších detailov. Našla si dokonalé svadobné šaty, krásne prstenie a najlepšie meno na ich hostinu. To, čo si pre ňu jej budúci manžel Oli pripravil ako svadobné prekvapenie, dojalo k slzám nie len Liz, ale aj všetkých svadobných hostí. Liz pracuje ako učiteľka hudby a tanca v Anglicku a jej svadba bola naplánovaná začiatkom roka 2017. Keď sa Liz v deň jej svadby pripravovala, verila, že toto bude určite najlepší deň v jej živote. Celá svadba bola naplánovaná do posledného detailu a do kostola sa začali schádzať všetci hostia. Po chvíli už kráčal zamilovaný pár spoločne k oltáru a okolo nich sa objavili dvaja fotografi, ktorí mali ich veľký deň zachytiť a urobiť im tie najkrajšie fotografie. No namiesto fotografovania novomanželov začali muži smerovať fotoaparát na hosti. Hostia si vtedy mysleli, že je to trochu zvláštne, keďže by mali fotografi zamieriť ich pozornosť skôr na novomanželov. Medzi tým stoja Liz a Oli čelom k oltáru a Liz ani netuší, aké prekvapenie ju bude o chvíľu čakať. Oli toto prekvapenie pripravoval tak dlho a uistil sa, že toto bude deň, na ktorý ho budúca žena nikdy nezabudne a bude naň s radosťou spomínať. Oli sa pri oltári jemne dotkol ramena Liz, aby jej ukázal niečo, čo sa nachádza za jej chrbtom. Keď sa Liz obzrela za seba a pozrela smerom hore k balkónu, kam ukazuje Oli, zrazu zbadala niečo neuveriteľné. Liz sa okamžite tlačili do očí slzy, pretože na balkóne sedelo asi 30 detí a začali spievať krásnu pesničku od Christiny Perry Tisíce slov, ktorej text znie: Miláčik, neboj sa, milujem ťa už 1000 rokov, milujem ťa 1000-krát viac. Oli následne Liz objal, poboskal ju na čelo a takýmto spôsobom jej ukázal, ako ju miluje. Oli a jeden z kolegov v tanečnej spoločnosti sa postarali o to, že to bude pre Liz jedinečné prekvapenie. Deti, ktoré spievali známú pesničku, neboli však neznáme, boli to žiaci Liz. Keď deti dokončia svoju pesničku a šťastne zamávajú na svoju milovanú učiteľku, Liz je z celého predstavenia dojatá a máva im späť, zatiaľ čo si svadobní hostia utierajú slzy. Tento obrad bol vrcholom dňa a preto sa po zverejnení online stal virálnym. Novomanželia sa preslavili, keď ľudia videli video prvýkrát na Vimeo, kde si ho pozrelo viac ako 1,9 milióna divákov a na YouTube, kde nazbieralo viac ako 6 miliónov videní. Liz na toto prekvapenie od svojho manžela určite nikdy nezabudne a je úžasné, že aj jej žiaci jej mohli počas svadobného dňa robiť spoločnosť. Čo na to hovoríte, vy priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.